Po prevzati štafety od obcí už po štvrtý rok organizuje túto obľúbenú akciu Jednota dôchodcov Slovenska Dolné Hamre. Ide o vyslovene šteklenie chuťových pohárikov, pretože sa jedná o stretnutie a prezentáciu svojich sladkých výtvorov pod názvom Pečieme dobré koláče. Prečo to organizátori robia, majú jasno. No, aby sa trošku premiešalo aj mladý, starý, hej, že čo, ktorý ako vie spraviť, kto, no, gazdinky, myslím, cukrárky. Do tohto ročníka prispeli a teda napiekli 21 pekárok, 3 malé pekárky a 1 pekár. Tým pekárom bol tradične pán Romanec. Aj tento rok upiekol svoj jablkovo obrátený koláč. No tento raz to bolo v niečom iné. Do pečenia sa pustila aj jeho vnučka. Áno, prvýkrát ma deda pozval, aby som prišla, tak som uvarila, upiekla ten cheesecake karamelový. Tak. A boli si s výtvorom spokojná? A celkom áno, potom s tým krajením celkom nie, lebo sa mi popoťahoval ten karamel, ale chuťovo bolo dobrý. Koláče, ale aj torty sa najprv odprezentovali a potom samozrejme ochutnávali. Veď ich bolo k dispozícii 25 druhov. Ja som si robila croissanty, čokoládové alebo lekvárové. A recept máš odkiaľ? Z internetu. A prvýkrát si sa zúčastnila? No aj predtým sme to robili, ale neviem, či som to s nimi robila. A čo si dobre upiekla? Mars tyčinky. O, a všetkým chutili, ako majú odozvu? No, chutilo to. Ja som piekla pagáče. O, čiže slané si sa rozhodla? A ľubíš viac slané ako sladké? Slané. A pomáhal ti niekto, alebo poznáš recept? Starka mi pomáhala. Okrem ochutnávky, večer prítomným spríjemňovali svojim vystúpením aj deti z miestnej materskej školy a súbor senior. Tie koláčiky sa všetky podelia medzi ľudí, po stoloch sa poroznášajú, no a kto bude, a čo z toho stane, môžu si zobrať, kto bude chcieť, no a ešte teraz dostávajú večeru guláš. No a keďže nešlo o súťaž, a teda nikto nevyhral, odmenení boli všetci. O to sa postaral už obecný úrad. No a základná organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska v Dolných Hamroch sa pripravuje v tomto duchu na ďalšiu veľkú akciu budúci mesiac na Vianočné trhy, kde určite budú mať svoj stánok.